Momentálně, Lukas, máš čas na to vyjádřit na kohokoliv z Vibros, máš momentálně prostor vyjádřit to, jak tě serou a prostě máš minutu na to, aby ses mohl nasrat. Dobre. Takže moja obeď bude Klito. Prepáč, Klito, ale bohužiaľ ty nemáš mikrofón, čiže... Klito! Vyjebanec, kúp si mikrofón, vyjeb sa na vejpy, daj si radšej žuvák, alebo si stržoné 2-metrový reel do ryti a kúp si prosím te mikrofón, reálne vy ste traja a máte jeden mikrofón, si to predstav, som volal pred chvíľou z Mony s mečúňom, ty kokos z vody práve vyplával a on nemá mikrák, čiže on musí čakať teraz na Klita, aby aby Klito urobil songu a potom, čo potom si vyhoním, ale nie. Potom si vlastne on môže urobiť songu, chápeš? Kúp si mikrofón, bude to lepšie, kúp si mikrofón, vyjeb sa na to, buď sa vyjeb na to, alebo si kúp mikrofón, reálne, vyjeb sa na to, alebo si kúp mikrofón, prosím ťa, ja ti urobím všetko, kámo, reálne ti aj cecky ukážem, ak to urobíš, prosím ťa, kúp si mikrofón, to je jediné, čo chcem, reálne, ak prídem do Ostravy a nebude tam mikrofón, ja ti tako zajebem, že normálne pôjdeš jak sa volá, ja neviem, k Vlčkovi budeš natáčať videa s ním, boyfriend tag budeš s ním robiť, kámo. On God, budeš s ním robiť boyfriend tag. Hovorím ti, ak neprídeš, ak prídem ja, no to je jedno, už som všetko povedal. Dobre, ďakujem. Ať to by dal jako samostatný skit, to dáme jak samostatný skit, jo, pojď, dobré, počkej.